No a ako vám chutil predjedlo? Čo sa daje, všetko chutí. Aha. Nie je jedno, čo je. No. Čiže začína hlavné jedlo. Je to obyvateľ sa daje. Áno, povedzte, čo to je. Pen romanes. Pečené zemiačky vidím. Dáme preklad. Pečené zemiačky a... Prevaril sa. Pen tu. Medailonky, no. Pečené medailonky. Medailonky to sú ryby? Nie, to je meso. Kurácie mesko. Biele, hej? Áno, moja. A tá zeleninka to je jali? Ľali, ale v tom pripeku bola trošku porobená, vieš moja krásna. Hej? Áno. Tá bielo mesko si dám, ale najprv ochutnáme. Áno, moja. No, čo na to poviete? Je to dobré, ale trošku tam treba soliť. Ja by som povedal, že je trošku kečupu. Ja nechcem kečup. Pán kuchár číslo 3 nejak nervózny. Zelené čú. Aha. Pokračujeme. Možno ma znašti, lebo párno. Kuchár číslo 3 si poprosil dezert. Nemohol to vydržať. Čo tam je? Všetko možné. Aj meso? Nie, v dezerte sa meso nedá, No ale len však sa pýtam, čo ovocie, tam je, ne? všelijaké ovocie, rôzne No ale sú da druhy. on mai ne treba că na tu men. No tá na ne neexistuje. Podíko. Toto je ovocný sen. Ešte raz, poprosím. Ovocný sen. Ale je to teplé ešte. To máš teraz Však šilalo nedobre na žalúdok. Čo to je? Minała terapia. Musíme ste Ale peno kamera tajo. to nie. Okibi, tato, kaj... Obáva, keď vendia. Tam mám dane, ne? Pro Camila Vexoval, je pán Masoro. No. Toto jedlo nie je až také zlé. Áno. No ja by som ešte trošku tam pridal nejaký dressing tomu, tej zelenine. Pani kuchárka sa pýta, že čo to je dressing. A to je taká omačka. malé. Omačka taká. Zemiakom alebo v mesu to by sa hodilo k tomu. Meso by som Ten desert trošku studenejší. viacej ešte nechal na páre Je to teplé ešte. a viac by som okorejil. Teraz ste toto robili? Hej? Tak mali si nám povedať, že máme prísť do 10. Tá zelenina je veľmi dobre urobená. No a zemiaky to bežné, to klasické sú výborné, pečené, mäkké sú dobré. Akurát len to mesičko by trebalo viacej okoreniť a ten dressing chýba. Viac nič. Ďakujem. Pomáčkaj si. Za kečup alebo kaj so. Je to dreznik, martinatko. Nemáte zápalky. Ja dám do maličké chády. Tak čo chcete, ne? Tu máš odat komentári, no. Bom jalapeno que eres chalila.
No tahoj. Žiadne si máš. No ja, bo vale to. Koľko pivo. Te mai pijela. A što habe pijela. Să doar tu Ova dați mea pesche mega cafe. masoro. A dai mani se de să așa ce este. Și ai pies țigare de sas o normal, da sarina. Musím z toho koľko di kilo je rád nechám. Da la gagicani. Káles. Masoro. Dosť. Neprajem si viacej. K tomu by zaseklo červené vínko. Dobre. To biele vínko to je na ťažké jedlo nie dobré. Sladké veľmi. Dome, tabletku máme. Tomu To biște te stai să tav la tube. Dar so palta skill palea va că tu mende. Sos que quero, se tu sabes. Áno. Falta esa skera. La tai sa. E zlata, kurke tu je tvineme v Torkonio, pan hlavný streda. Taj sa čala. Že kvar ljubje. Ol tai sa meaš. Že? Tak nie. Jako. Udaje kimáko, no. I to je pudík. Bananový. No, ten pudík není dobre uvarený, Je dobrý. lebo tam Ale to je cítim ruský jak pudík. surový prášok nejaký. To je salpespe. Ruski. Ruský Skrátka, puding, to nie je na Slovensku. ten Že jak... bielý mi nechutí veľmi. Skúsime ten čokoládový. No. Rusike pudinky, ja. Čokoládový Veľmi dobrý, okáko ale to málo svarilo. cukru tam je. Neviem, ale ten dezert je klasický, normálny, klasický, obyčajný puding s ovocami, tak to by som nehodnotil ani za ľudí. To nie je až šľahačka, to ani toľko. Ja ti dám nebesku. Tá šťáva z pudinku tu nemala To byť. nie je šťava, to je ja by som- kompota. Z kompota šťáva, ja by som tam dal radšej nejaký koňačik, hej, aby lepšie ten puding mal chuť. Počujete? Ten puding neodľučujem vôbec. Neodnocuješ. Da neodnocíme, ne? No. Niečo chutilo zo všetkého, ten špek bol veľmi dobrý, veľmi, a zelenina. Zeleninka a niečo. To bolo také dobre, no. Láke plaká. Ja pudinky neznášam. Len ten ananas aj šľahačka. Ja chcem Aj všetko. hrozienka. Dykrem, a ja chcem všetko. Ani šťavu neznášam, ani pudinky. Ja ľúbim všetko, chcem všetko jesť, ale dneska si dám na nadúvanie tabletku. A za tento večer To tá šťava nemala tu byť? No Miška, ale za peno toto, keď ktoder chutil, na tam dal sa lokál. Ja aj tam nechutilo mäsko. Kuracie prsia. Kuracie prsia chutilo mi. Zemiačky nebáš. Zemiačky mali byť trošku vysušené. Vypečené trošku. Červené. Ale dobre bolo. Jedla som aj Jeno tak. bodilsky. Končili sme varenie s pánom. Ali su dame mino za Jaroslavom. mapkatého na Varesani. No. Na budúci týždeň sa stretneme s pánom kuchárom Zajtra. číslo 2. No tak zajtra vás mňa pozývam u mňa doma. Pripravím vám nejakú špecialitu ja. Posedíme si, porozprávame. Tešíme sa.
Prídete tak o 6. hodine. Zavoláme. Všetci naraz, že by ste prišli. Zajtra si musím zobrať 2 tabletky. No a hlavne pampersky si berte, lebo je veľká hnačka tam. Čau, našu nezarobtáno som nemakera. Dobre. No dobre, no prijímame, to ideme. Mámo, kerlehalingy, francúzske zemiaky. No ako vám chutilo to jedlo? Tá predjedlo dobre. Hlavné jedlo tiež. Trošku puding, no tak, ale dalo sa všetko zjesť. Za tento večer dávam 9 bodov. Ďakujeme. Puding bol taký hustý. Puding za puding, 1 bodov. Áno, Dobre. bol krásny. 20 bodí máš. Čiže ako vám chutilo to jedlo? Tak predjedlo, čo sme prišli ako prvýkrát, bolo dobre, len malú šalátu bolo na tých okrúhlych suchých rožkoch. Áno. Hlavné jedlo bolo veľmi masné. Zase ja až tak nemôžem. Veľmi masné to bolo to fajne, biele mäsko, všetko, ale bolo veľmi masné, takže... Preto ste nejedli všetko? Áno, a dezert bol výborný, ale veľmi teplý, takže za pred jedlo mu sťahujem 2 body, za hlavné jedlo mu sťahujem 2 body a za dezert 1 bod, takže 5 bodov. 5 bodov zo 10. Takže 5. 5. Áno. Vám chutilo to jedlo? Tá, trošku dobre, trošku nie. Aha. Prečo nie? Tá najprv to prvé predjedlo, ten chlebík, aj tu tá pasta po ničom, lebo tam bola cibula a ja neznášam. No. Jedlo hlavné? Hlavné jedlo bolo dobré. Biele mäsko, dobre bolo, chutené. Len trošku tie zemiačky, no ale bolo dobré. Dezert? Ten dezert tiež nebol dobrý, lebo to bolo veľmi husté. Ten puding bol veľmi hustý. Len tá šľahačka bola dobrá, no. Áno. Tak z 10 bodov, koľko by ste mu dali? Za všetko? Za všetko, no. 3 body za mäsko. A viac nič? Ja sme pani vodu mi nedali, ani malinu. Áno. Tak stačí 3 body za mäsko. Oplatí sa mäsko. Dobre, ďakujem. To jedlo, čo navaril pán Jaroslav? To predjedlo nebolo veľmi dobré. Akurát ten špek mi chutil dobre. No. A ten chlebiček trošku cesnáku by som dal, nejakú paštetu, volí očko, olívku a tak šunku. A dezert? Ten rajčak, ten maličký, to tam vôbec aj nemusel byť. Dezert to je klasicky normálny. Áno. Tam nič také dôležité nebolo. A hlavné jedlo, tam to mäso trošku mnoho korení by trebalo, trošku pomeká, podusiť. Zemiačky boli dobré. A hlavne zelenina tam bola dobrá. Koľko bodov sťahujete? Tak všetko by som dal celkové, pripravanie dobre tam bola. To privítanie, také 3 body. Že aké 3 body? 3 body mu ostáva, hej? 7 bodov dole. Tak asi 3 body. Dobre, ďakujem.